Idete nad ním mesto Žarnovica? Myslím, že nie, nie som Žarnovičan a rozhodujeme sa s manželkou, lebo pri Vyhniahy je aj v Štiavnici akcia, takže uvidíme. Tam sú ten salamandrový sprievod, takže máme malú vnučku, takže asi pôjdeme tam. Takže program ste ešte ani nejako nepozerali tu, hej? Že čo by ste mohli, na čo by ste mohli ísť? Pozeral som, veď ho počúvam v rozhlase každý deň, ale hovorím, že tú malú vnučku viacej bude asi zaujímať ten sprievod v tej Banskej Štiavnici. A keď to tak môžete zhodnotiť, tak ten program Tu sa vám zdá pestri, ktorý teda sa chystá? Myslím, že áno. Na Dni mesta sa ani chystáte? Dni mesta Žarnovica? Nie, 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 nie. Ani ste o tom nepočuli? Teraz počujem prvýkrát. Nechystalo, budem preč. Ja tu nebýval, nie som odtiaľ. Ani ste nevideli niekde program? Ja som si nevšimol nič, nepozerám po teduliach. Občas pozerám, ale teraz som si nevšimol nič. Chystáte sa na Dni mesta Žarnovica? Na čo? Na Dni mesta Žarnovica, jarmok a koncert a tak. No, neviem, či mi to vydá. Je to zajtra, sobotu, nedeľa? No, je, ale neviem, či by mi to vydalo, lebo ja jazdím vonku, takže neviem, či by som tu bol. Tak niekto z vašej rodiny, manželka s dieťaťom, chystajú sa? No, tak si myslím, že áno. A už ste pozerali aj program, aký je? Momentálne nie. Chystáš sa na Dni mesta Žarnovica? Pôjdem sa tam pozerať. A už si aj pozerala, aký je program? Nie, ešte nie. A na čo sa pôjdeš pozrieť? Čo myslíš? Čo ťa tak bude zaujímať? Tak, neviem. Nejaký koncert? Alebo jarmok? No, skôr ten jarmok. Pôjdeš sa aj večer pozrieť na koncert? Tak ako mi rodičia dovolia. Chystáš sa na Dni mesta Žarnovica? Neviem, ešte uvidím. Pozerala si už, aký je program? A čo si myslíš, čo ťa tam bude najviac zaujímať? Neviem, ja som to ešte nebola, lebo ja bývam inde. Tak keby si tam išla, tak na čo by si išla? Na jarmok alebo na nejaký koncert? Na jarmok. Chystáte sa na Dni mesta Žarnovica? Viete, že tu je niečo také? Vím, že to tady niečo je. Jestli nebudu... tož musím pracovať tadyhle tým Tesku, tak sa pôjdem podívať, uvidím, co to bude. Chystáte sa na Dni mesta Žarnovica? No, jasné, že sa chystám. Aj na jarmok. Pozerali ste teda už aj program, aký je? Viete, čo ešte momentálne nie, lebo som bola dosť teraz zanepráznená. Ale pozriem si to. A na čo sa tešíte najviac? Na čo určite pôjdete, okrem toho jarmoku? Na čo pôjdem? Neviem, musím si to pozrieť, čo tam ponúkajú. Ešte som to nepozrela. Aj na nejaký koncert, keby sa vám páčil, by ste išli? No, aj s vnúčatkami by sme išli si pozrieť. Chystáte sa na Dni mesta Žarnovica? Áno, pôjdem pozrieť, pravda. A čo pôjdete pozrieť? Pozerali ste aj program? Nepozerala som, ale dúfam, že na niečo natrafím. Zaujímavé, v lani som bola na Šumiačanovi a to sa mi veľmi páčilo, takže dúfam, že aj teraz také volá, čo bude. Čiže nejaký koncert, hej? No, tak. No, jarmok ešte pôjdem, to bude zajtra, tuším, hej? No, takže tam pôjdem pozrieť a tak, no. To bude. Chystáte sa na Dni mesta Žarnovica? No, určite asi sa prídem pozrieť. Na čo sa prídete pozrieť, myslíte? Celkové. Pozerali ste aj, aký je program? Viete čo, ešte nie, lebo som nemám nič okolo toho. Ja málo chodím do mesta, takže len keď naši donesú. Chystáš sa na Dni mesta Žarnovica? Nie, vôbec nie. Úplne mám iný plán. Prečo? Nebaví ma to, vôbec ma to nezaujíma. Ani si program nepozeral? No vôbec nie. Ja budem úplne niekde inde, nemám čas na to. A keby si tu bola, mal by si čas, išiel by si na jarmok alebo na nejaký koncert? No, ako v Žarnovici to dosť upadá, tak asi nie. Vôbec. Mňa to nezaujímajú, ani ma nebavia takéto veci.